čo, ja ti rád pomôžem. Ja som si to rozmyslel. Už je neskoro. Jak páda dole. Rest in peace. Čaute, kamoši, s vami. To asi neskočím, ja sa normálne bojím výčok. Tak ja ti rád pomôžem. Počkaj, teraz skočíme my. 3, 2, 1. Bože, potrebujem čúrať. Vyčúraj do bazéna, ne? Samozrejme, kamoši, v tejto ľuďom robili zle. A ty čo, nejdeš? On si tam iba selfiečka robí, choď tam. A ideme spolu. Epa na tobogáne, ty kokos, normálne. Hej, to sa normálne narazili. Táto hra je v podstate ako GTA 5, len hráte za kozu, alebo čo to je. Dobre, poďme. Wow. Práve absolútne neviem, čo sa deje. Ďalší typ, čo si selfiečka robí. Počkaj, vylezem hore. Ja vylezem hore, dobre. Ty sa čo selfiečkuješ? Tam. Šmíkaj sa. To sú prasce. Viem potiahnuť. Počkaj, čo keď dáme človeka sem? Možno, že ho to vystrelí. Poď. A ideme spolu, bráško. Poď. Pridaj. To je pro Jure. Poď. Ne. Drsa. A nie ten typek. Ne. Počkaj, uvidíme, čo sa stane s tým typkom. Prečo sme od motorového oleja? Prečo horíme? Čo sa to práve teraz deje? Prečo? Horí. Normálne horiaca koza, ktorá robí 360. Koza roza, takže ja to prekazím. Spievaš zlú hudbu. Poď preč. Jeden. Dol, druhý. Tretí. A ty bubeníček, poď sem. Bam! Vybavené, a teraz ja som hlavný spevák. Poď, dnes! Povedz, toto som nečakal, že toto zastane. Myslel som si, že krásne pôjdem do bazéna. Pokazil si mi bazén. Tak si ho uži. Túto sochu som stával 10 hodín. Najlepšia moja životná práca. To nemyslíš vážne? Ticho buď. Ja si budem robiť, čo chcem. Dobre, zoberiem si ťa ešte a skočíme spolu do vody. Hop, a iba ty. Tak, a tam si užívaj plávanie, bazénik. Normálne deti si tu postavili hrady. Prihradu, poď. Pop, s tým týpkom. Toto nedám. Ne. To je, jak sme sa napúkli. Týpek prežil? Asi nečest jeho pamiatke, poprosím vás minútu ticha pre chlapca, ktorý bol stuntman. Vlastne dáme túto guľu a ty pekne narazíš a vybuchneš. Pozrite sa, on tam normálne ide. No poď. Máme ho. Ešte pre istotu. Rána smrti pre istotu. Vy robiť zle? Ne, nebudem, prisahám, prosím, ne. Neskoro, nemala si ma kopať. Bye. Čau. Tak to letí úplne dole. Teraz asi už zomrela. Stunt, ale neviem, či sa mi podarí, takže poďme na to. Počkaj, takto sa rozbehneme, toto není ono. Pozor ľudia, pozor. Stunter ide, stunterská koza. Dobre, dáme nitro a poď. Bum, toto vyzerá dobre epicky, toto sa mi normálne páči. A letíme do nekonečná. Zase po mne hodila puta, bam. Yes! To je dobre, to je po nej, pádame preč. No dobre, len o policajtku sa ešte postaram, to sa zasekla normálne. Stávaj, poď, zachránim ťa. Ideme, hop, evakuačný plán. Ne, toto som nechcel zobrať. Ja som chcel tú kamarátku, poď. Poď, stávaj, poď, padáme, poď. Dobre, ťaháme, sa tam nejako zasekla. Dobre. Wow, nás to vystrelilo a zmizla preč, no zomrela, čo vám poviem. Cvičím ja rada, lebo... Tam klaun zabáva nejaké deti. Žiadne také. Bam! Yes, sir. A ešte to tu odpálime, urobíme totálny chaos. A ty si ma neochraňovala, tu máš. Vyletela preč. Dobre, bereme toto auto. A padáme! Zatýkaj normálnych ľudí, dobre. To bolo rýchle tejto dodávke. Sadáme. Zbom policajti. Bam. Všetky sme porazili a zničili. A padáme odtiaľto preč. Myslíte, že toto skočí? Wow! Ale áno, dobrý stunt. Alebo aj nie. Rýbko zomrela. Rest in peace. S Bohom.